Podľa stanoveného cieľa mám už iba 30 minút na to, aby som dobehol hore. Dámy a páni, som tu opäť. Vítam vás pri dnešnom videu. Kto ma ešte nepozná, ja som Matúš a dneska vás prevediem môjim krásnym trailikom na monumentný Krivaň. Nachádzam sa akurát pri starej horárni, pri Troch Studničkách, kde je vlastne počiatok mojej cesty na Krivaň. A podľa tabuly to ukazuje 3 hodiny 45 minút. Nebudeme sa síce hrať na sekundičky, ale môjim cieľom by bolo dneska tu zabehnúť do 2 hodín. Ale nemôžem robiť konečné závery. Uvidíme až v priebehu dňa, že ako sa to vyvinie. No a poďme na to. Mapy ukazovali, že trasa má len niečo cez 6 km, čo je úplne pohodička, ale prekvapenie bolo, keď som videl, že trasa má prevýšenie nejakých 1400 metrov a to už je celkom slušná výška na tak krátku vzdialenosť, ale nevadí, aspoň bude dobrý tréning. Hodiny ukazovali 35 minút, necelé 3 km, takže zatiaľ čas dobrý, ja som spokojný. Zase bolo nejakých 50 minút a necelé 4 km. Takže ak to pôjde takto ďalej, tak tých reálnych hodinu 40 by mohlo byť úplne v pohode. Podľa stanoveného cieľa
Mám už iba nejakých 30 minút na to, aby som dobehol hore. Ale to zmaknem, ako nič. Ešte bude aj na čas. Ahoj. Jak to Klári, musíš ísť do spodu. Samuel, poď. Krývanie je úspešne za mnou. Ako ste mohli vidieť, tak s maličkým náskokom. Ako by to bolo, keby som si nechal dostatočný náskok. Všetko musím mať na sekundu presne, alebo v tomto prípade na minútu. Ale to nevadí. Ja som veľmi spokojný. Jediné, čo ma mrzí, je, že koľko tam bolo ľudí na samotnom vrchole, ale aj cestou nahor. Vlastne ako sa pripája tá druhá cestička zo Štrbského plesa, tak odtiaľ už začali kolóny, ako ste mohli vidieť v záberoch. A povedal by som asi, že ten Krivan sa mení na novodobé rysy. Ale zase na druhej strane človek je rád, že toľko ľudí športuje. Ale privítal by som, keby som bol na tom vrchole sám. Tak priatelia, mám to úspešne za sebou. Som veľmi rád, že som dole, lebo mi je strašne horko. A teším sa už, keď si otvorím radler a z chuti sa ho napijem, lebo vodu som nejako nerozplánoval. A zabudol som, že mi ešte bude nejakú vodu treba aj na zbehnutie dole. Takže od vrcholu až dole som nemal ani kvapku vody, čo je vyššie hodiny. A môžem povedať, že až vlastne cestou dole človek si uvedomí, že aké výškové metre nabehal. Teraz sa už len teším, jak si otvorím kufor a z chuti sa napijem, lebo hrozný smed mám.